Moje meno je Anna Semanová a rada by som vám vyrozprávala príbeh Miny, ako sa šteniatko z ulice stalo súčasťou milujúcej rodiny. Prvá časť. Moje narodenie. Ahojte, volám sa Miny, som skrížená chrtia Fenka. Narodila som sa 1.7.2013 v Košiciach. Farba čierna, srsť krátka. Farba očí hnedá. Jedlo? Milujem granulky, piškotky a kuracie. Ako som sa narodila? Neviem. Pamätám si, že môj život začal útekom od rodiny, ktorá mi z ničoho nič uštedrila údery. Nechápem, ako som prežila 2 dni pri ceste, kde ma v jednej jame našiel kučeravý chlapec. Dočasná starostlivosť u kučeravého chlapca. Asi po 2 dňoch ma našlo jedno dobré dievča, ktorej som sa zapáčila a nevedela zo mňa spustiť oči. Dokonca som dostala meno Miny. Prečo Miny? Slečna milovala Mickey Mousinky, asi som jej niektorú pripomenula. Moja cesta viedla k veterinárovi, pretože ma museli operovať. Mala som totiž všetky 4 nôžky polámané, ale zvládla som to. Jupí, poznávacie znamenie, smiešne bežím, nakrivo. No a čo, ale žijem, silné stránky, sila breškať, ochraňovať. Počase sa moje nôžky vyliečili, rany zahojili, takže moja slečna D so svojou rodinou si ma prevzala do dočasnej starostlivosti. Prečo dočasnej? Nemohla som ísť do útulku, pretože by som to nezvládla, neprežila. Ale našli sa ľudia, ktorí ma chceli. Jupí, tešila som sa, ale bolo to naozaj tak? Pani A, majiteľka bytu v okuliaroch, prísna. Všetko muselo byť tip-top, poriadok. Pán S bol menej poriadku milovný. A to bola moja výhoda. Slečna D stala sa mi všetkým od prvej chvíle. Krásne tmavé oči, vlasy ako ja, len moja srsť bola všade. Snažila som sa byť na určitých miestach, aby som nezanechávala stopy. Ale vždy som mala jedielko a to je podstatné. Život v rodine. Miny, kričala na mňa pani A. Ponáhľam sa do práce. Vonku sme boli, si vyvenčená, granulky máme, utekám. Všetci niekam utekali. Len ja som ostávala v byte. Trpezlivo čakala na majiteľov a tešila sa na slečnu D. Bolo mi dobre. Vytvorila som si vlastný svet. Ako som rástla, mala som nádherný koterec. Pravidelne sa čistil, nakoľko moja srsť ostávala všade. Ale zvykli si. Bolo mi dobre, už som sa nevedela dočkať 15. hodiny. Vtedy prišla slečna D a šlo sa von. Tešila som sa na park, na bežkanie. Moje nôžky boli postupne vyliečené. V parku bola rodinka. Mami, pozri, ten psík má smiešné labky. Smutne som sa pozrela. Ale Miško, povedala mamička, možno bol zranený. Aha, povedal Miško. Pribehol a pohľadkal ma. Trošku som sa bála, ale slečna D bola so mnou. Takže sa nič nestalo. Presunuli sme sa do borovicového lesa. Tie vône, voľnosť, konečne som mohla bežkať. Slečna D ma len tak pustila. Jupí, tešila som sa. Po neočakávanej radosti som sa ocitla pred veľkým vlčiakom, ktorý na mňa ceril zuby. Nuž, ustúpila som. Čo teraz? Ale majiteľka bola obozretná. Neboj sa, je neškodná. Práve sme ju zobrali z útulku. Je trochu vystrašená. Áno, chápem, pomyslela som si. Veď aj ja som sa bála, keď som utekala lesom od majiteľov. Raz ma zabudli priviazať. Tvárila som sa, že spím. Využila som príležitosť a poďme. Ale to je iný príbeh. V útulku som ešte nebola, iba pri ceste. Potom v krabici, operácia. Našťastie moja slečna D s peknými očami ma už nepustila. Mám šťastie, som spokojná. Ale šla by som sa pozrieť, ako je to v útulku. Dvihla som hlavičku k slečne, pozrela na ňu, troška zakňučala, pochopila. Pôjdeme.
Návšteva útulku. Útulok Haniská. Návštevné hodiny pre verejnosť. Pondelok od 11. do 16. Sobota, nedeľa neobmedzene. Zvieratká na osvojenie. Čítala som Egon, Akim, Maxik, Baška, Baron, Levis rezervovaný, Liam rezervovaný. Odchytené túlavé zvieratká v Košiciach, október 2024. Zatúlaný psík, opustené šteniatko, psík bez majiteľa, smutné, koľko ich je. A prečo nemajú také bývanie ako ja a sú smutní? Prečo brešú? Asi sú hladní. Nevieme im pomôcť? Áno, Mini, povedala slečna D. Všetkých zoberieme domov. Vážne? Zavrtela som chvostíkom. Slečna D mlčala. Vedela som, že to nie je dobrý nápad. Doniesli sme jedielko, nejaké deky, chvíľu sme sa pohrali a išli domov. Po ceste som si všimla, veď je to tá jama pri ceste, kde ma našli. Tak blízko som bola pri útulku. Tu som dobehla? Nechápem. Ale to by som nemala svoju rodinu. Keď sme došli domov, bolo mi smutno. Nevedela som zabudnúť na Egóna. Egon, nájdený a opustený psík na Čapajevovej ulici v Košiciach. Psík bez čipu, majiteľ neznámy, hliadkou mestskej polície Košice prevezený do karanténnej starostlivosti. Taliansky chrtík, najmenší spomedzi chrtov, považovaný za prototyp nežnosti a elegancie, zvedavý, priateľský, inteligentný, neposlušný, presadzuje si svoje, túžba po lovu a naháňaní, miluje malé deti, nesmú ubližovať, pomôcky, rukavice na srsť, hygiena, vyšetrenie uší, šport, dlhá prechádzka, aspoň jedna za deň, beh na voľno, v chladnom počasí ľahko prechladne, do dažďa prší plášť. Vedie ako ja, snívala som. Mini v kaviarni. Poď, Mini, ideme, zakričala pani A. Kde ma zasa berú? Chcem si doma robiť tunel s paplónikom. Mini, kričala pani. No dobre, ideme. Fíha, ako je tu pekne. Keď sme vošli do kaviarne, konečne ma niekto privítal. Pani majiteľka bola milá. Jej snom bolo otvoriť psí útulok s kaviarňou. Na posedenie a stráženie miláčikov. Asi sa to podarilo. Ešte nás tak neprivítali. Tu sa mi bude páčiť. Hneď mi doniesli misku s vodou. Nádhera. A pamlsku a hladkanie bonus navyše. Kaviareň asi ako naša obývačka, trošku väčšia. Všade vkusné stoličky, stoly, predaj bundičiek, vodítka, pamlsky, jedlo pre štvornohých miláčikov, vôňa kávy pre majiteľov. Hlavne priateľská atmosféra. A veľa dobrej energie, tej nikdy nie je dosť. Psia škôlka je super. Tešila som sa zo štekajúcich kamarátov, ale nepáčilo sa mi, prečo tak breškajú. Veď všetko majú. Keď som si spomenula na Hanisku, všetci sa naháňali, bežali, oňuchávali a spokojne vracali k svojim majiteľom. Moja pani A mi v kuse skúšala nejakú bundičku, prší plášť. Chcela mi ju pretiahnuť cez hlavičku, ale všetko bolo malé. Nečakane som sa rozbehla, vyhodila bundu do vzduchu a nevšimla som si, že pristala na hlave nejakej pani, ktorá sa akurát zohla k fenke. Mini, zakričala pani A. Veselo, a to ma prekvapilo, bolo to vtipné. Asi si nikto nič nevšimol. Moje prekvapenie. Pani A sa zasmiala. Výlet sa podaril. Poznamenala som, ale vždy som myslela na Egona. Nikdy som nepredstavila bližšie svojich majiteľov, ale boli to milí a skvelí ľudia. To som pochopila neskôr. Spočiatku bola pani A prísna, ale pod vplyvom udalostí sa zmenila, ale to je už iný príbeh. Pracovala ako manažérka v známej dizajnovej firme. Doma sme vždy niečo prekladali, menili farbu stien, všetko bolo poprehadzované, nič nebolo na pôvodnom mieste. A môj koterec bol vždy inde.
Ale nakoniec som vždy skončila pod paplónom so slečnou D. Slečna D pracovala v knihkupectve ako majiteľka, milovala knihy, vždy niečo čítala a písala. Pán S. mal skvelú povahu, nič mu nevadilo, asi preto, že pracoval ako psychológ. S deťmi mal veľa trpezlivosti a vždy sa vedel usmievať. Najradšej som bola, keď ma všetci obskakovali, hladkali, mojkali, samozrejme najviac slečna D. Potom pán S. Musela som sa vždy otáčať, hladkali ma po brúšku, tvárila som sa, aké je to skvelé, ale v kútiku duše som sa nevedela dočkať rána. Vtedy všetci vypadli a mne sa začal ozajstný život v byte. Každé ráno po jedení a venčení som sa nemohla dočkať, ako sa prebehnem po izbách. Moji dočasní alebo adoptívni rodičia nie vždy zavreli dvere. Takže, ako som spomínala, skok na posteľ, pod paplón a robenie tunelikov. Často mi trčal iba ňufáčik, labka alebo chvostík. Bola som ako v skrýši a vydávala zvuky. Počúvala som zároveň zvuky po schodoch a predstavovala si, ako sa niekto blíži. Okamžite som vyliezla a začala vrčať, brechať. Prirodzene, veď som strážila byt. Utekala som vždy k dverám a zaštekala. Potom som sa hrala s loptičkou, ktorú som si posúvala, brala do papuľky. Vydávala totiž zvláštny zvuk a to sa mi páčilo. A nakoniec spinkanie. Rada si zdriemnem, môžem si to dovoliť. Ale v podstate som vychovaná a slušná. Keď sa blížilo obedňajšie venčenie, tešila som sa, pretože vtedy som sa presunula do borovicového hája. Je to ako rozprávka. Milujem to tam, nádherné stromy, po ktorých lezú veveričky. A vtedy sa prebudil môj lovecký inštinkt. Neviem sa dostatočne popreháňať, som ako strela. Často za mnou pani A pokrikuje, aby som sa nestratila. Mám veľa trpezlivosti, pretože dokážem pozorovať a čakať na veveričku aj dlhšiu dobu. Milujem pohyb, bežkanie v jeseni, keď padá lístie a vidím knísanie konárov. Predstavujem si, že veveričky sú moje nové kamarátky. A vtedy si spomeniem, čo asi robí Egon.